a riekol im ten deň, keď už bol večer. Prejdime na druhú stranu. A zanechajúc zástup, vzali ho so sebou tak, ako bol na lodi. A boli s ním aj iné lodi. Vtedy povstala veľká búrka od vetra a vlny sa tak valili do lodi, až sa ich naplňovala. A on bol v zálodi a spal na podúške. A zobudili ho a povedali mu: učiteľu, či nedbáš, že hynieme? A prebudiac sa pohrozil vietor a povedal moru. Pokarhal vietor a povedal moru: mlč, umlkni. A prestal vietor a nastalo veľké ticho. A povedal im: čo ste takí bojazliví? Či ešte nemáte viery? A veľmi sa báli a hovorili jeden druhému: kto je toto, že ho i vietor, i more poslúchajú? Ďakujem Bohu, že je toto skutočnosť, že toto nie je z Grimmových bajkov, že toto nie je rozprávka pre deti, že toto nie je rozprávka pre spania, ale že toto je skutočnosť. Pán Ježiš vyučoval a prišiel už večer. Hovorí na slovo, že povedal svojim učeníkom: prejdime na druhú stranu. Učeníci boli poslušní. Upúčili sa na lodi prejsť na druhú stranu jazera. Boli vo vôli Božej. Počúvali na rozkaz pánov. Plavili sa, ale strhol sa vietor. Počala byť nebezpečná cesta. Vlny sa väčšie a väčšie stvárali, až sa naplňoval ich čln. Ja verím, že keď vidíme, že väčšina z učeníkov boli ľudia, ktorí bývali v člne, rybári. Oni veľa nocí strávili na člne, veľa nocí strávili na jazere. Veľa nocí ich chytila búrka. Veľa nocí prešli v nebezpečenstve na člne, na vode. Ale teraz niečo sa stávalo, kde prišli po okraj svojich možností. A nemohli viacek svojou silou byť bezpečný. A prišli do uzáveru: my hynieme. Toto je, vyzerá, koniec nášmu životu. Hynieme. Také nebezpečenstvo. Taký veľký vietor. Už nemáme východisko z tohto. Veľká búra. Povedali si. Niektoré, my máme ešte niekoho, kto nie je ukľúčený do tejto situácii. Lebo Pán Ježiš spal v zálodi lodi. A oni prišli k pánovi. Nie je napísané, kto prišiel. Niekto z nich, možno všetci, dobehli, kríkali, volali: učiteľu, či nedbáš? My hynieme. Z ľudskej strany, keď by človek videl a hľadil ľudskými očami, možnosťami človeka, by ho chytil strach. Situácia je naozaj ozbilná. Veľký vietor, veľké vlny, naplňa sa loď. Situácia je veľmi ozbilná, ale pre pána to nevyvolalo netrpelivosť ani strach. On mierne počal rozhovor. Neučíšil razom vlny ani more. Ale prvo im povedal: čo sa bojíte? A potom im povedal: kde je vaša viera? Rozmýšľajúc nad týmto dejom, a vieme, že všetko má svoje duchovné zjavenie, svoje duchovné vysvetlenie. Pán Ježiš
ako čo dotedy rozprával o podobenstvách, ten deň, aj toto si môžeme prirovnať ako jedno podobenstvo. My, každý jeden z nás, cestujeme na druhú stranu. Od narodenia po smrť. Od dňa narodenia po koniec života my cestujeme. Je dobré, keď sme vo vôli Božej. Je dobré, keď dni nášho života sú vo vôli Božej. Ale nezabudnime, že aj tedy prichádza výchor. Učeníci neboli Jonáš. Učeníci nebežali od tváry Pánovej. A predsa prišiel výchor. A predsa boli v nebezpečenstve. Je taká reálnosť nášho života, že aj keď ideme podľa slova Božieho, aj keď chodíme bázni Božej, aj keď máme Pána za nášho spasiteľa, často raz v našom živote dúchajú vetry. A hovorí nám slovo Božie, a každý dom bol skúšaný. Už či to bol postavený na piesku alebo na skale, bol skúšaný a prišiel vietor. Aj na jeden dom, aj na druhý. A obrýl sa vietor. A prišli vlny. Neobinde ani jeden človek vo svojom živote bez vlnov. Neobinde bez búrky. Áno, prísť príde. Mnoho vám je to známe. Mnoho ste prešli úsek života, keď dúl veľký vietor a keď vlny naberali sa do čánca a keď bola situácia, Pane, kde si? Pane, či nedbáš? Pane, ja hyniem. Ja viem, že ak aj Pán ležal na podúške, a ne on bol vedomý, čo sa stáva. On bol vedomý. On nebol iba človek, ktorý by, keď spí, nevedel, čo sa stáva. On vedel, dobre vedel. A hovorí nám Izaiáš, nedrieme ani nespí strážca Izraelov. Vedel Pán, čo sa stáva. A možno práve prišli tedy preto vlny. Lebo Pán Ježiš sa pýtal, kde je vaša viera? Teraz je moment, teraz je príležitosť, aby sa preukázala vaša viera. Keď prídu vlny, keď príde nebezpečenstvo, kde je naša viera? Kde sa obrátime? Ku komu sa obrátime? Čo dokážeme, že je v našom živote? Či budeme stenať, či budeme hľadať na inom mieste pomoc? Učeníci mali dobré východisko. Neskákali z člnu dolu, ale zobudili Pána. Prišli ku Pánovi. A obrátili sa. Možno by sme povedali takýma slovami, ako by obviňovali Pána. Ty nedbáš za nás? O, dbá Pán o nás. Sme drahí v očiach Pánovi. Hovorí slovo, že kto by sa vás dotýkal, zorničky mojho oka sa dotýka. Sme drahokúpení. Dbá Pán o nás. Nie sme ani vedomí, keľko dbá Pán o nás. Vo vesmíre boj sa vedie o našu dušu. Diabol závidí nám spasenia. A my nie sme ani vedomí, keľko Boh dbá o nás. Daniel sa modlil. Jeden deň, druhý deň. Odpoveď neprichádzala. Posled 21 deň, posled 21. dňa prišla odpoveď. A čo bolo povedané? Hneď, ako si sa počal modliť. Ja som bol poslaný k tebe, ale boj sa viedol. Ja som nemohol prísť hneď. Mal som protivenstvo. Knieža Médova Peržanov sa stavilo mi do ceste. Ale prišiel Michal Archaniel a pomohol mi. A zvíťazili sme a ja som prišiel. Ďakovať Bohu, je niekto, kto sa stará o nás, aj keď my nevieme, aj keď my necítime, ale Pán sa stará za nás. Nemyslíme si, že sme bezpomocní, nemyslíme si, že sme sami, hovorí slovo Božie. Neopustím vás, aby ste boli sirotami, ale budem s vámi. Ďakujeme Pánovi, makar sa aj naberá voda do loďky. Ale vieme, že máme starostlivého Otca, ktorý bdie nad nami.
a ktorý dopúšťa častokrát tie vlny, dopúšťa nebezpečenstvo, aby sme preukázali našu vieru. Aby sme vyjádrili, aby sme preukázali našu vieru. Kde je naša viera? A pán povedal, či ste bez viery? Čo sa bojíte? Máme mocného kráľa. Učeníci nepoznali, kto Ježiš je. Oni sa divili. Posled toho, keď pán Ježiš pohrozil vetru, keď pohrozil moru a keď nastalo ticho, učeníci sa divili a povedali otázku, kto je tento, že ho i vietor, i more poslúchajú. A preto sme spievali aj pieseň, každý by to mal vedieť, kto Ježiš je. Už predtým, tri kapitole, keď si čítame, čo všetko učeníci videli, čo pán Ježiš robil. Uzdravoval, demónov vyháňal, robil veľké veci. A ešte nepoznali, čo pán môže spraviť. Nepoznali, kto on je. Že ho musí počúvať aj vietor, aj výchor, aj more. Ďakujeme Bohu. Slúžime pánovi pánov a kráľovi kráľov, pred ktorým musí všetko utichnúť. A keď si čítame, čo sa stalo, keď prešli na tú druhú stranu mora, keď prešli na tú druhú stranu jazera, kto ich tam privítal? Posadli. Demón ma, ktorý býval na hrobách, s ktorým nikto z ľudí už nemohol vyjsť na koniec, ktorého viazali reťazmi, od ktorého všetci bežali, ktorý sám seba bil kameniami, bol posadlý. Ten ho dočkal na druhej strane. Ten mu dal privítanie. Ale keď prišiel pán na druhú stranu, démon nemal moc. V blízkosti Ježišovej démon nemal moc. A sa pokoril pred pánom. A prosil pána, nevyháňaj nás, dovoľ nám, aby sme zišli do tých svín. Ďaká Bohu, máme mocného pána. On sa stará o nás, neopustí nás, ani nás nezanechá. Makar aká príležitosť príde, je možno aj k tomu, sme na počiatku roka, nevieme, čo nás čaká. My prechádzame cestou, ktorú sme ešte nešli. Každý deň je cesta pre nás, ktorú sme nešli. My cestujeme, my ideme. Nevieme, aké vlny sa zodvinú na našej dráhy. Nevieme, čo všetko príde do nášho života. Ale nestrachujme sa. S nami je Pán. Amen. Cestujeme s Pánom. My nie sme bez Pána. On je v našom srdci, on je v našom tele. A či neviete, že vaše tela sú chrámom Ducha Božieho a že vo vás prebýva Boh? Ďakuj Bohu. Stále so sebou nosíme. Stále so sebou máme Pána. V každej situácii môžeme ho privolať na Neho. A on sa zobudí. On kde je? On sa stará za nás. Ďakujeme mu, že nie to takej prepreky, nie to takého nebezpečenstva, aby prišiel pán do bezradnosti a zodvihol ruke, toto je viac, ako čo ja môžem. Nie. Všetko Boh môže utíšiť. Bez ohľadu na situáciu. Žijeme tu, kde sa vlny dvíhajú často raz. Nepriateľ závidí spasenia, dvíha veľké vlny. Chce potopiť našu loďku naprostred mora, ale ju nepotopí, lebo pán povedal, prejdeme na druhú stranu. A to, čo povedal, prejdeme na druhú stranu, tak sa muselo stáť. Oni nemohli ostať naprostred mora, oni museli prejsť na druhú stranu, lebo tam mal pán uzdraviť z toho posadlého. A to, čo pán zasľúbil, že nás dovedie do svojho kráľovstva, tak istotne sa stane. Keď mu ostaneme verní až do konca, my prejdeme na druhú stranu a budeme s ním vo večnom kráľovstve. Ďakujem Bohu, že jeho slova sú
verné a hodné každého prijatia. Poďakujme Pánovi, že sa nastánil do našej loďky. Ak ešte niekto nemal vo svojom živote Pána, ak ešte niekto neprijal a do jeho života nevošiel Pán, ktorý má moc utíšiť každý vietor, nech poprosí a nech ho čoskorej príjme, nech volá na neho, aby prišiel do jeho srdca. A ktokoľvek sme už prijali Pána, poďakujme mu a ďakujme mu, že máme oporu v našom živote, že v každom momente môžeme zavolať na neho a on počuje nás. Halelúja.